Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 12 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Keď to dáme dokopy, to rovnaké vypadne a treba to ešte otočiť. Takže dostaneme takto, takto, keď to otočíme štvorka. To bolo v behu na lyžiach Neumannova. Román Prožený Vivek. Najväčší suchozemský predátor je medveď. Násobíme to 4 x 8 je 32. Táto ryba z tohoto nie, táto z tohoto nie, táto z tohoto nie, táto z tohoto nie, jeden, nie, jedna ryba. Moskovec, verich a suchy, alebo ježek. Hudobný skladateľ, to je Ježek. Madeira, to je Portugalsko. Biele sa otáča, takže biele bude tu, bude tam biely štvorček. To je jedine tu C-čko. Tak 8 a 8 je 16 a 4 je 20. Nokia Fínsko. Modrá, červená. To by mala vzniknúť fialová. 5 krát 6 je 30. A sú tam druhé mostiny, takže 25. 5 na druhú je 25. Jiu-jitsu je šport bojový. Banské more. Indický alebo tichý. Z tých dvoch niečo. Tichý. Hlavné mesto Talianska, Rím. Vodný melón červený. Onžela Dex Single X. F-ko. Je tam S-ko, ale prečo to neviem. Sredozemné more, Atlantický Gibraltar. Finalista žiarovky Edison. Sochu svätého Václava vytvoril Jozef Václav Myslbek. Zora fialová, modrá, potom zelená. Fialová, modrá, zelená, žltá, chyba mi tu červená. Fialová, modrá, zelená, žltá, červená, šeska. Čože? Štvorka. Fialová, modrá, zelená, žltá, červená. A ty sú pod sebou. Takže červenú nevidím. Taký ten chyták som si nevšimol. Tábor. Juhočeský kraj. Kim Jong-un, Kim Jong-il. O 1, o 4, o 9, mocný druhé, o 4, to je 16, 5, 25, to je dokopy 60. Tak to je. Ktorý nebol nikdy. Sparta FK Olešník. Delfín je ryba alebo cicavec? Cicavec.
Delfín, veľryba, to sú tuším cicavce. Môžem život získať späť. Puerto Rico. Ečko. Dobre, život späť. Stratil som pri tom chytáku. Gravitácia Sandra Bullock. Opačné významy Antonima Thomas Hardy. Osvietenstvo vek rozumu. Prvý Čech. Netuším. Leopold Sulovský. Sulovské skaly. To si zapamätám. A vôbec nie nejako slávny. Bretonsko, Francúzsko. Toto bol architekt Paleš. Greenhorn sa zelenáči. Peter Parker, to by mal byť Spider-Man. Český mesiac zahraničných vecí, 92-97. Želenec, 92-97. Kahira, Egypt. Centimeter a meter, stovka. Aladdin sa za do jasminy. Štyri roky. To bol Vostok. Modrá tam je, zelená tam je, žltá tam je, asi červená nebude. No, sčítam 3, odčítam a vynásobím. Sčítam 8, krát 0 je 0. Toto by mohol povedať Topolánek. O 16, o 24, o 32, o 40, o 48. To je 160, 172. Rozdiel medzi obrázkami. Jednomračno. Farba druhá. Toto je normálne. Dobre, farba druhá. Opačne otočené, to je tretie. Tu chýba strom, to je štvrté. Ináč je to v poriadku. Štyri iba. Uvidíme. Šesť. Čo som prihliadol? Jedno. A farba druhá. To som asi nevidel. Chýba tretie. Štvrté. Mrak piaty. A ešte som niečo. Dobre. Pokračujeme. Karlo štvrtý. Václav. Čechomor Lenka Dusilová. Na Slovensku sa nevyrába. Peugeot, Renault, asi, že by Citroën. Nie. Renault sa na Slovensku nevyrába. Posledná poprava v 89. Otáčame, bude tam B.
bijeli kruh, bijela farba, a srce na dole. To je to dečko. Italijansku se ne nahađa. Verona. Nobelova cena se ne udjeljuje za herectvo. Kosmas Bolkronikar. Lijetajući ptak Albatros. Sephora Kozmetika. Ču najdje me na štatne vlajke Pakistanu mjesec za hvijezdu. No. Toto sa bel ako deviatka. 8, 10, 14, 18, 26, 35. Keď to berem ako deviatku, to je 21. A chýba mi 14. Krušný horách Jachimov. Rod vymrie po meči, nebol mužský potomok. Shakespeare Glob. Prvým prvkom vodík. Šumava Altava 2 tretiny 066 Iraku neleží Tel Aviv, to je Izrael. Pravo volí, takže nejako sa nebude dať otočiť na ten tvar. Že by hneď ten prvý a nie môžem to do toho sadiť. Vyskúšame prvý najmenšie číslo, keď presunieme dve zápalky 2, 3, 1 tu nedostanem 3, 2, 3 3 3, 3, 3 toto 3-3-3, najmenšie. Nebola kroková dcera. Šárka. Teta kazili buše. Teta kazili bušu. Tak si to zapamätám. Aliaška USA. Janovi Husovi. To je Norsko a Norsko je štvorka. Post Žižiny Jiži Menzel. Menzel. Dobre, životy späť. Istanbul Petrohrad v Rusku. Babka Ludmila. Živé organizmy, biochémia. Lucie Post Šižiny Hrabala Jedného dňa sa vráti Štyra Špinarová Instagram nejaký pekný dátum 2010 to asi bude 2010 Instagram 130
2010 Instagram. Moravské Lice. Že by Javožičko. Javožičko. Jedna, tak 5. Najvyššia hora Španielska. Cashflow ekonom. Osobný strážca Kevin Costner. James Bond, agent 007. Čas srdci nás, čas je proti nám. George Orwell, to bol Blair. Derby. Asi uvidí motocyklov. Proces napísal Kafka. Remíza pad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, neviem, či som toto videl, ale asi áno, lebo 17 ich nemôže byť. Najvyššia hora, Gerlachovský štít. Kráľovstvo nie je Fínsko. Pazurík. Bauhaus Nemecko. Gravitácia. Sandra Bullock. To tuším, dnes už bolo. Starobrňanský kráštol, Mendlovo námestí. Fialové bude 6. Lebo 6x3 je 18, zelené bude, keď dáme na druhú, 4 deleno 2 je 2, zelené je 2, je tam 8, zelených lístkov to je 16, na druhú stranu, keď to dám 24, takže oranžová bude 12, lístkov 3, 6, 9, 9x2 je 18, plus oranžová 12, to je 30, plus fialová 6, 36. Na Kanárskych ostrovoch sa to hovoríme španielčinou. Tam bude prvé plus posledné. By malo byť rovnaké. Áno. 14, 97, 108, 112. 42. Aby sme mali 112, potrebujeme 70. 70. Máme tu dve možnosti. Toto. Toto dokopy je 124. 124 nás vznikne z tohoto. 6. Blanka Matrangi. Rosnica syna. Mlok, salamandra, ropucha žije. Tento obložník nie je ostatných, čiže Ačko. Suchozemské zviera. Slon africký. Athéna, bohyňa múdrosti. Baby, one more time. Britney Spears. Tu by malo byť asi 9. 1 diera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, že by len 8. A tu jablčko 8.
krát toľko to chcem. Rudou železa nie je. Fluorid. Aký to fluor nie. Dobre. 20 úloh. Super. To sú prvé písmena mesiacov. Červen, srpen, záži. Čiže september. Oštep. Gungnir. Traja muškatierky Dima. Traja muškatieri. Dobre, piť. Mám ešte čo? Mám. O svojich rodičoch. Nežný Barbara? Nie. Postřížiny. Postřížiny. Dobre. Strata. Nespoutaný Django Tarantino. Že by priemer 4, nie, 4 minus 1, 7 minus 3, 9 minus 4 je 5. Dobre, ešte 5 úloh. Hlavné mesto Írska Dublin. Super Papi Felicia Mondeo. 4x5 je 20. Prvá číslica 5x2 je 10, 5x6 je 30. Vajcorod nepatrí medzi vajcorodé prasa. Nemecko, Berlín. Zákaz kruchne. Nie je večerníček pre deti. Južný park. No. Toto. Neviem, či sa raz prekotí, keď to dopadne, alebo nedopadne. To sa mi nechce rozmýšľať. Dám to vymeniť. Na to 99. Medarnová kvapka, 40 dní kvapka. Medzi vianočné obyčajne nepatrí farbený vajíčok. Tu je 9 rozdielov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 58 krát 1 je 58, takže 5. Prakom zabil David Goliáša. Přemyslovci českú verziu Absolonova, slovenskú Somrovská. Dobre, spokojnosť.